Vítajte v e-learningu škôl, ktoré menia svet, pri sledovaní tretieho dielu série s názvom Aktívna žiacka školská rada. Čo, ako a najmä prečo? Moje meno je Jana Feherpataki-Kuzmová a v Inštitúte pre aktívne občianstvo pôsobím ako lektorka zážitkového vzdelávania pre deti a dospelých. Spoločne sa budeme zamýšľať nad tým, čo, respektíve aké aktivity realizovať v rámci žiackej školskej rady tak, aby smerovali k naplneniu našej zdieľanej vízie a zmyslu žiackej školskej samosprávy a tiež, aby úspešne aktivizovali vašich žiakov. V neposlednom rade vám predstavíme techniky a pracovné listy, ktoré môžu byť užitočnými pomocníkmi pri plánovaní a manažmente činnosti vašej žiackej rady. Odpoveď na otázku čo je v poradí treťou, ktoré vám postupne predstavujeme a nadväzujeme tak na video o hľadaní odpovedí na otázky prečo a ako, ktoré nájdete v prvom a druhom dieli našej minisérie na e-learningu škôl, ktoré menia svet. Či už ste preto koordinátor alebo koordinátorka žiackej školskej rady, alebo zástupca, respektíve zástupkyňa vedenia vašej školy, či vaša žiacka školská rada začína, alebo cítite, že ju potrebujete reštartovať, budeme radi, ak naše video bude pre vás inšpiráciou. Na chvíľku sa opäť vrátime k tzv. Golden Circle alebo zlatému kruhu. Z predchádzajúcich videí vieme, že vysvetľovanie alebo zameriavanie sa na to, čo robíme, je to, čím zvyčajne začíname našu komunikáciu o veciach, na ktorých nám záleží a ktorým sa dlhodobo venujeme. Po zhliadnutí prvých dvoch videí však už vieme, že predstavovaniu našich aktivít by malo predchádzať jednak motivovanie žiakov, kolegov či vedenia školy spoločnou víziou toho, o čo ako žiacka školská rada usilujeme a tiež akými princípmi sa riadíme. Rovnako vieme, že odpoveď na otázku, a čo teda vlastne vaša žiacka školská rada robí, je potom iba praktickým pretavením našich ideálov a cieľov a tiež priestorom na vyjednávanie či hľadanie spolupráce so spoločným cieľom. A to ako medzi kolegami, tak aj medzi rodičmi či ďalšími žiakmi. Z výskumov Inštitútu pre aktívne občianstvo vyplýva, že iba 10% žiackych školských rád na základných a stredných školách na Slovensku presadzuje zmeny vo fungovaní svojej školy. Tieto smutné údaje nás tým pádom prirodzene vedú k otázke, čo by teda taká žiacka školská rada na základných alebo stredných školách mala robiť. Jednoznačne by jej cieľom malo byť vo vhodnom pomere, nie iba spomínaných 10%, kombinovať úlohy žiackej školskej samosprávy a teda zastupovania potrieb a záujmov žiakov, samozrejme vo vhodnej kombinácii a kompromise s potrebami a predstavami ďalších obyvateľov školy a školských aktivít. Predstavíme si preto niekoľko inšpiratívnych príkladov zo základných a stredných škôl vo všetkých kútoch Slovenska, ktoré sú zvládnuteľné na všetkých typoch škôl a rovnako sú ľahko prispôsobiteľné veku, potrebám a individuálnym osobnostiam vašich žiakov. Jedným z najdôležitejších krokov, pokiaľ ide o aktivizáciu žiackej školskej rady, je proces samotných volieb. Nesmierne dôležité, aby žiaci, ktorí buď kandidujú alebo sa stávajú členmi žiackej školskej rady, túto funkciu nepreberali na silu, nakoľko sa častokrát stáva buď nástrojom šikany alebo iných posmeškov zo strany ostatných žiakov, ale aby kandidáti sa uchádzali o funkciu a činnosť žiackej školskej rade dobrovoľne a z vlastného záujmu. Práve voľby do žiackej školskej rady sú výborným nástrojom a výbornou príležitosťou na to prepojiť a zhromaždiť aktívnych žiakov vašej školy, ktorí budú mať záujem, potenciál a nápady na to, aby vaša žiacka školská rada fungovala podľa predstav vás všetkých. Veľmi dôležitou úlohou alebo jednou z činností aktívnej žiackej školskej rady je podpora a realizácia školských brainstormingov a štrukturovaný zber podnetov ako ostatných spolužiakov, tak učiteľov, vedenia školy, ale napríklad aj rodičov, ktorých sa môžete ako škola samozrejme snažiť pritiahnuť a priblížiť k životu u vás. Práve žiacka školská rada môže rôznymi zaujímavými, zábavnými a hravými spôsobmi pritiahnuť záujem o to,
čo z pohľadu ostatných jej obyvateľov je potrebné v prostredí školy zmeniť, zlepšiť, o čo by sa mohla žiacka školská rada usilovať. Pokiaľ sa rozprávame o žiackej školskej samospráve, nesmierne dôležitou funkciou žiackej školskej rady je práve rokovanie s vedením školy a presadzovanie žiackych návrhov a zmien. Tieto návrhy môžu vychádzať ako od členov vašej žiackej rady, ktoré možno, že zhromaždíte na rôznych vašich stretnutiach, interných brainstormingoch alebo s využitím aj nástrojov, ktoré vám ešte v tomto videu za chvíľočku predstavím. Ale takisto môžu práve nadväzovať na podnety zozbierané od iných ľudí. Zástupca, respektíve zástupcovia vašej žiackej školskej rady by určite mali mať miesto v rade školy, v obci alebo v meste, v ktorom vaša škola sídli, v mládežníckom parlamente alebo v krajskej rade mládeže. O týchto platformách a štruktúrach je možné dozvedieť sa viac u konkrétnych subjektov. Medzi veľmi pekné príklady toho, čo všetko dokáže žiacka školská rada, je príbeh jedného gymnázia, ktoré práve na začiatku pandémie COVID-19 zrealizovalo prieskum medzi žiakmi a učiteľmi ohľadom toho, ktorú komunikačnú online platformu by najradšej využívali na zadávanie úloh, vedenie hodín, odovzdávanie zadaní a ďalšiu komunikáciu. Ako iste viete, možno aj vy ste zažili ten úvodný komunikačný chaos, ktorý nastal pri prechode do dištančného vzdelávania a v ktorom na nemenovanej škole práve žiacka školská rada zohrala kľúčovú úlohu v tom, že sa jej tento chaos podarilo upratať veľmi efektívne v priebehu jedného týždňa a už od druhého týždňa celá škola fungovala na jednej spoločnej online platforme dištančného vzdelávania. V tejto súvislosti takisto žiacka školská rada zase na inej škole zorganizovala online psychologickú poradňu pre žiakov, ktorá v konkrétnych vopred vymedzených hodinách poskytovala poradenstvo, ale aj priateľské rozhovory pre žiakov, ktorí trpeli sociálnou izoláciou. Žiacké školské rady veľmi často do svojej agendy príznačne zahrňajú aj aktualizáciu vnútorných procesov, ktoré v žiackej školskej rade fungujú, a takisto personálnych zmien. Ich demokratickosť a transparentnosť je nesmierne dôležitá a súvisí aj s kandidatúrou a s voľbami do žiackych školských rád. A zároveň však konkrétne tento príklad poukazuje na to, že je v žiackej školskej rade veľmi dôležité vedieť aj ukázať, že niečo nefunguje, vedieť to správne zreflektovať, viesť žiakov tak, aby zodpovednosť, ktorú majú vo svojej funkcii, či už predsedu, podpredsedu žiackej školskej rady alebo členov, aby ju aj naplňali. A v prípade, že sa to tak nedeje, aby dokázali vhodne zareagovať a možno toto miesto ponúknuť iným spolužiakom alebo sa pokúsiť svoje správanie napraviť. Vraciame sa tak k bodom spomínaným v predchádzajúcich videách, kedy žiacka školská rada okrem toho, že svojou činnosťou kreuje a zlepšuje prostredie školy, takisto buduje občianske a životné kompetencie jej členov. Príklad zo základnej školy na strednom Slovensku, kedy si žiacka školská rada vytvorila a začala vydávať vlastné školské noviny, ktoré veľmi pekne dotvárali alebo dotvárajú ešte stále život školy, atmosféru školy a takisto všeobecnú informovanosť. Je veľmi vhodnou aktivitou, ktorú môže začať realizovať aj vaša žiacka školská rada, pokiaľ máte pocit a pokiaľ vaši žiaci majú pocit, že ostatní spolužiaci možno nie sú dostatočne informovaní, alebo pokiaľ vaša škola prechádza väčšími, dlhodobejšími zmenami, ktoré si chcete byť istí, vy aj vedenie vašej školy, že ich dostatočne odkomunikujete vašim žiakom a rodičom vašich žiakov tak, aby boli zrozumiteľné a aby boli čo najlepšie prijaté. Samozrejme, súčasťou školských novín môžu byť aj rôzne zábavné rubriky, krížovky, fotky alebo
iné príbehy zo života vašej školy. Veľmi pekne však fungujú práve ako nástroj tzv. Občianskeho alebo žiackého informovania vo vašej škole. Príbeh ďalšej školy nám zase ukazuje, ako veľmi pekne žiacka školská rada tiež na základnej škole dokáže s pomocou a s podporou vedenia školy a koordinátorky žiackej školskej rady zrealizovať knižnicu a čitáreň na svojej škole a rovnako zase v iných prípadoch klubovňu alebo oddychové zóny, či už v priestoroch chodieb školy alebo konkrétnej možno, že dlhodobo nevyužívanej miestnosti, ktorú si postupne žiacka školská rada môže zariadiť a sprístupniť ju aj ostatným spolužiakom. Nemenej dôležitou agendou a veľmi častou požiadavkou práve členov žiackych školských rád je snaha o aktualizáciu vzdelávacieho obsahu, metód a systému hodnotenia na škole. Možno prekvapivo, táto požiadavka prichádza nielen od žiakov stredných škôl, ale aj od základoškolákov, ktorí sami prichádzajú s nápadmi, ako inak by sa mohli učiť so zapojením neformálnych metód vzdelávania, s vyučovaním sa vonku, v prírode alebo v prostredí školského areálu. Dokonca jedna žiacka školská rada prišla s námetom, aby na škole využívali žolíkov na neskúšanie, ktorého by teda mohli samozrejme za dodržiavania veľmi presných a veľmi konkrétnych pravidiel žiaci využívať. V tomto konkrétnom prípade žiaci rokovali s vedením školy o tom, aby mali jedného žolíka za pol rok, ktorý by im teda umožňoval neodpovedať na hodine, keď sú vyvolaní, ale mať možnosť sa doučiť látku v prípade, že sa necítia na odpoveď a byť odskúšaní najbližšie. Ďalší príklad je z prostredia prvého stupňa základnej školy, kde si deti povedali, že by veľmi chceli mať na škole školské zvieratko. V tomto prípade teda s vedením školy rokovali o tom, aké zvieratko to bude, kde bude mať svoj domček, ako sa budú žiaci striedať a preberať zodpovednosť za jeho starostlivosť a tak ďalej. Veľmi pekný projekt, ktorý môže odštartovať možno, že aj väčšie systémovejšie zmeny, učiť vašich žiakov zodpovednosti, dodržiavaniu pravidel, dodržiavaniu sľubov a vzájomnej komunikácii. Rovnako nápad a požiadavka, ktorá vyvstala od žiakov, toto bola takisto základná škola, bola prosba alebo návrh žiakov o to, aby mohli mať v postpandemickom období návratu do prezenčnej formy výučby pred začiatkom vyučovania ranné kruhy. V tomto prípade rovnako po odprezentovaní návrhu vedenie školy súhlasilo s tým, že žiaci zase urobili ústupok, že ranné kruhy budú začínať 15 minút pred začiatkom vyučovania, tak aby vlastne neukrajovali z prvej hodiny. Je to veľmi pekný príklad toho, kedy žiaci prídu s otvoreným návrhom toho, čo cítia, že potrebujú psychicky oni a pravdepodobne teda aj ostatní spolužiaci. Vedenie veľmi pekne a otvorene reaguje na to, ako by teda bolo možné niečo takéto zrealizovať. A dochádza tu k veľmi peknému kompromisu v tom, že evidentne cieľom žiakov nie je ulievať sa z prvej hodiny alebo nejakým spôsobom si skrátiť čas vyučovania, ale skutočne sa porozprávať o bežných ranných zážitkoch, tak ako ranné kruhy poznáme, ako fungujú. A sú za tým účelom ochotní ustúpiť v tom, že prídu o 15 minút alebo možno aj viac skôr do školy. Rovnako veľmi dôležitým, pokiaľ to prostredie a možnosti vašej školy dovolia, je vytvorenie akéhosi osobného priestoru vašej žiackej školskej rady alebo prostredia miestnosti pre činnosť vašej žiackej školskej rady. Úplne najideálnejšie je, pokiaľ je to samozrejme možné, je mať vlastnú miestnosť s bezpečnou a príjemnou atmosférou, možno s neformálnym sedením, napríklad v sedacích pakoch, kde si členovia vašej žiackej školskej rady budú môcť jednak odložiť osobné veci, ale napríklad aj veci potrebné na prípravu školských podujatí. Takéto pracovné prostredie je tiež jedným z faktorov motivácie a pocitu príslušnosti a hrdosti
členov žiackej školskej rady, ale takisto veľmi pekne rozvíja ich kreatívny a ľudský potenciál aktivizovať sa tým, že nemajú potrebu možno až tak utekať z tých stretnutí, viac sa sústredia, alebo majú možnosť fyzicky si aj popri tom rozmýšľaní oddychnúť a zároveň sa veľmi efektívne. Pokiaľ uvažujete nad školskými aktivitami, ktoré by mohla vaša žiacka školská rada realizovať, skúste porozmýšľať nad netradičnými spôsobmi, ako ich uchopiť, alebo nad aktivitami, ktoré ste na vašej škole ešte nerealizovali. Skúste sa inšpirovať možno inými školami, alebo sa opýtajte priamo žiakov, ktorí určite budú mať množstvo kreatívnych nápadov, keď na ne dostanú priestor. A skúste aj takýmto spôsobom žiakov motivovať k aktivite. Častokrát tie aktivity, ktoré možno považujeme už aj za školské tradície, ktoré opakujeme každý rok, majú svoju hodnotu. Častokrát však možno pôsobia pre žiakov trošku rutinne a nudne v tom, že následne ako keby ich nelákajú prichádzať s nejakými inovatívnymi myšlienkami alebo nápadmi a skôr akéhosi zvyku realizujú to, čo realizovali možno aj generácie pred nimi. Takže na aktivizáciu vašej žiackej školskej rady určite okrem žiackej samosprávy a týchto námetov na zlepšenie života vašich žiakov na škole, ale takisto zlepšenie života učiteľov a vedenia školy, odporúčame vyskúšať rôzne netradičné školské aktivity čo do života priamo školy. Rovnako určite odporúčame dať vašim žiakom priestor vyjadriť svoje nápady a som presvedčená, že budete príjemne prekvapení tým, čo všetko vymyslia, keď na to dostanú priestor. Následne bude už len dôležité vybrať z tých všetkých nápadov tie realistické a dokázať žiakom, že to s ich uskutočnením myslíme naozaj vážne a to bez ohľadu na to, či bude výsledok presne podľa vašich predstav alebo nie. Je totiž kľúčové ukázať žiakom, že na ich názore záleží a že svoje nápady môžu skutočne na vašej škole vidieť pretavené do reality. V opačnom prípade neuveria úprimnosti našich víziev, aby prichádzali s námetmi a zapájali sa do činnosti žiackej školskej rady na vašej škole. V prípade, že žiaci navrhnú nerealistický nápad, trpezlivo a partnersky im objasnite, prečo niektoré z ich nápadov možné nie sú. Myslím, že na to prídu aj sami, ale som presvedčená, že ocenia možnosť dialógu s vami alebo so zástupcami vedenia škôl. Nezabudnite na to, čo je cieľom a víziou vašej žiackej školskej rady a prečo rozvíjaniu jej činnosti venujete vy a vaši žiaci toľko energie. Niektorý z dôvodov nájdete možno aj na tomto obrázku. Je to obrázok teda z videohovoru a z dištančného stretnutia a obsahuje myšlienky alebo nápady ako budovanie záujmu, budovanie empatie, otváranie očí a srdca, a formulovanie vlastného názoru. A čo tu ešte také vidíme? Interaktívne vzdelávanie, diskutovanie, rozvíjanie občianskych kompetencií pre budúcnosť žiakov aj našej krajiny a tak ďalej. Tiež myslíte na to, že je dôležité si ako tím nastavovať realistické a dosiahnuteľné ciele a plánovať ambície a všetky plány vaše tak, aby vaša činnosť odmeňovala úspechmi a nie sklamaniami z plánov alebo aktivít, ktoré možno od začiatku neboli tak úplne dosiahnuteľné. Pomôcť vám v tom môžu techniky a pracovné listy, ktoré nájdete pod videom v tomto kurze. Konkrétne ide o pracovný list, tzv. Strom problému a strategické plánovanie vašej žiackej školskej rady v kontexte teda samozrejme vašej školy, ktoré okrem iného naučia vašich žiakov uvažovať v kontexte príčin a dôsledkov. Medzi techniky, ktoré môžete na pôde vašej žiackej školskej rady využiť, patrí technika SMART a To-Do list, ktoré sú zase šikovnými pomocníkmi pri plánovaní konkrétnych krokov, ich dostatočnej špecifickosti, merateľnosti, dosiahnuteľnosti
realistickosti a časového rámca, ale aj pri rozdrobovaní jednotlivých aktivít alebo cieľov na konkrétne úlohy, ktoré môžete jednoducho delegovať na vašich žiakov. Všetky môžete využiť v prezenčnej a dištančnej podobe a v prípade, že ste absolvovali tréning škôl, ktoré menia svet pre vašu žiackú školskú radu, poslúžia vám ako doplnkové nástroje k tým, ktoré ste zažili na tréningu. Môžete sa k ním kedykoľvek vrátiť a využiť ich opätovne, keď sa vám bude zdať, že vaša žiacka školská rada potrebuje niektoré techniky osviežiť alebo že zo zreteľa stráca svoj cieľ. Pamätajte na to, že v aktívnej žiackej školskej rade to, čo robíme, úzko súvisí s tým, prečo to robíme, a teda čo je vaša vízia zmeny a dlhodobý cieľ na vašej škole, ale tiež s tým, ako sa k tejto vízii spoločnými silami a participatívne približujeme. V prípade, že vaša žiacka školská rada stráca motiváciu alebo že ciele, ktoré ste si kedysi stanovili, už sú možno trošku neaktuálne, pozrite si prvý diel našej minisérie o tom, ako správne nastaviť dôvody, prečo vaša žiacka školská rada funguje, ktorý nájdete na e-learningu škôl, ktoré menia svet. Ďakujem a držím vám palce.